Čaute ľudia, vítam vás u nového videjka a v tomto videjku budem upgradeovať mapu Alaskan Hunterom. Ak ste nevideli moje minulé videjko, kde som ju robil, tak si ho chodte pozrieť a poďme na videjko. Tak, keďže tu mám, čo som minulé robil, tú mapu. Dobre, tak ideme to upgradenúť, lebo táto časť, kde iba ideš na tých orboch, je hlúpa. Podľa mňa je to hlúposť, že ideš iba na orboch, takže to upgradeneme, takže poďme na to. Dobre, tak pôjdu takto a tu nemusia skočiť. A tu im vyletí spike, takže proste môžu iba takto. Bum. Perfektné. Dobre, poďme to urobiť. Dobre, mám to. Dobre, takže pôjdu takto bum bum a tu nemusia skočiť, ale tu im vyletí spike, takže urobme to, aby ten vyletil spike. Dobre, takto. Perfektné. Tak, takto. Aha. Yes. Ide to, yeah. Dobre, teraz to na dizajnu je to pekné. Tak mám to. Hop, tak. Hop. A hop. Dobre, čo to je dobré. Dobre, teraz mám tu proste ten, neviem ako sa to volá, ale mám to tu. Dobre, takže urobím to nejako. Ako to vlastne urobím? Mám nápad. Mám to, takže takto by to malo ako vyzerať proste. Tak to poďme zahrať. Dobre, poďme si zahrať. Takže toto je môj finálny produkt tejto mapy, takže poďme sa na to pozrieť. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite like, odber a vidíme sa v ďalších mojich videách.